Tak prešiel som okolo nejakých chát nad Zlatníkmi, úplne v lese. No a odtiaľ som sa odrazil do kopca a prichádzam tam, kde už vidieť môj cieľ, ale je to ešte teda veľká diaľka. Je to vidieť za tým stromom? Nevidieť? Ešte kúsok ďalej možno. Na vrcholku toho kopca sú stožiare a tam smerujem. No ale je to teda diaľka, musím povedať. Vidíte to? Takže ešte si chvíľku pojdem, ale do večera to stíham. Bez problémov. Bez problémov, vážený. A tam je niekde Pánska Javorina úplne vzadu. A tu... A kto to tu je? No ale... Bože, medveď. Rýchlo!